Čaute, zdravím vás v prvom videu. V dnešnom videu sa porozprávame o mobile. Kebyže niekto sa spýta teba, že čo to je mobil, určite by si vedel odpovedať. Ale nevieš hlavnú definíciu mobilu. Takže čo to je mobil? Mobil je elektronické zariadenie, ktoré slúži na dátovú, textovú, obrazovú, hlasovú komunikáciu. Toto si určite nevedel, tak jak som ti to povedal teraz. Takže napíš si to niekde. Tu. That's what she said! Dobre, teraz si povieme nejaké zaujímavé fakty o mobiloch. Vedel si, že prvý telefonát bol uskutočnený v roku 1793? Nie, 1973. Tak. Našťastie máme záznam, ako to celé prebiehalo. The life is my meaning. My life is something inexplicable. My life is income. This is a tasty burger. Haló? Ďalší fakt je, že vo Fínsku je medzinárodným športom hádzanie telefónom. Ako to asi môže vyzerať? Po dobrom stretchingu už je pripravený na hádzanie. Vyťahol telefón a uvidíme, že čo dnes produkuje. Bude to nový rekord, alebo nie. A odhodil. Ešte to skúša navigovať mentálne, ale neviem, či mu to pomôže. A je to nový rekord. Yes. Franklin Chewbacca je víťazom. Ale počkajme. Kto je ten chlapec? Ešte ďalší súťažec? A odhodil. Je to nový rekord! Je to nový rekord! Neznámy chlapec to dokázal! Prekonal Chewbaccu! Ako posledný fakt je, že dosť zaujímavý fakt, že na záchodovej mise je 18 krát menej baktérií ako na tvojom telefóne. Takže radšej olizuj svoj záchod ako svoj mobilný telefón. Ďakujem. Ako každá vec... Ja, vy ste tu? No, ako každá vec má svoje výhody a nevýhody. Prečo nie je dobre, keď máš stále mobil v ruke? Po prvé, nevšímaš si okolie. Po druhé, veľmi rýchlo prejde čas. Niekedy to je dobré, ale niekedy nie. OK, ešte mám čas. No a prečo je dobré, keď máš mobil? Keď napríklad si na party, alebo neviem, niekde s kamarátmi a tvoji kamaráti sa rozprávajú o nejakej úplne nezaujímavej téme a ty ich nechceš počúvať, tak si kľudne môžeš vybrať mobil a začať. Je to asi dosť neslušné, ale čo už. A vieš čo? Tá nebola žena? Čú, kámo, nebola žena. Ďalšia dobrá vec je, že môžeš ukazovať svojim kamarátom pekné fotky dievčat. Alebo chlapcov. Komu čo? Samozrejme sú tu ešte veľa vecí, ktoré by sme mohli povedať, ale tie už aj viete sami. Takže díky, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo, ak hej, tak dajte like a dajte like, keď máte mobil. Ešte poviem vám jednu múdrosť na záver, počúvajte. Niekedy musíš položiť telefón a zdvihnúť hlavu, aby si videl, čo sa deje za tebou. Či pred tebou. Čaute! Tasty burger.